No dawaj. No. Albo mamo tam jest. To jest rozrywka. Chyba na razie. Parada. Pani Krystyna. Donies to tu bielu dudku, Weronika. Ale jeszcze nie to. No. A jak pozera do kamery, jakie wyrozum. Opera. No dobre. Gdzie si na stол sadla? Keď tam bude tam plakať, také nie je tam také zakúšam. Sme sú také, alebo čo? Dobre. No nádherné je. Aj vy rodičia, aj krstní rodičia, poznačte dieťa znakom kríža. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Videl, ako sa otvorili nebesia a duch ako holubica zostúpil na neho a z neba zaznel hlas. Ty si môj milovaný syn, tebe mám zaľúbenie. Počuli sme slovo Pánovo. Počne veľbíme ťa, Bože. Dobrotivý Oče, Ty nám v krstnom pramení dávaš nový život, život Božích detí. Velebíme ťa, Bože. Ty vo Evanielii. Požehnaj, Bože, túto vodu, ktorou pokrstíme Tvoju služobníku Alexandru, aj všetkých jeho pokušení svieka. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, narodeného z Márie Panny, umučeného a pochovaného, ktorý vstal z mŕtvych a sedí po pravici Otca. Verím. Veríte v Ducha Svätého, vo Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, voskriesenie tela a v život večný? Verím. Toto je viera naša, toto je viera cirkvi. Alexandra, Otca i Syna i Ducha Svätého. Alexandra, stala si sa novým stvorením a obliekla si sa v Krista. Toto biele rúcho nech je znakom tejto hodnosti. Tudilo a stalo sa Božím dieťaťom. Keď neskôr príjme sviatosť birmovania, dostane plnosť darov Ducha Svätého a bude svedčiť o Kristovi. A keď príjme sviatosť oltárnu, bude mať účasť na oltárnej obete a v cirkvi bude volať Pána Boha svojim Otcom. Aj my sme boli prijatí za Božie deti. Preto sa v duchu Božích detí modlíme v jeho mene, ako nás naučil náš Pán. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje,
príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak na... Zuzka. Šťastná, zdravá a že by jej nikdy v živote nič nechýbalo. Kamil, aj tu za to Určite je to radostná chvíľa, že máte krásne, zdravé dieťa a v dnešnej dobe je to veľkou hodnotou proste priniesť zdravého, krásneho človečíka. A tak vám prajem, aby ste tak v láske a aby to dieťa fakt videlo vo vás takú veľkú oporu a aby ste boli šťastní, aby aj to dieťa tak s hrdosťou povedalo, že má dobrých rodičov a že dostáva to, čo má. Takže veľa zdaru, veľa nerv, veľa síl, aj po tých predtetých nocí. No a nech vám to ide. S tebou na zdravie. Čau. Ocko s tebou. Čau. Nech sa vám poľa. A čo povie krstná? Že k tomu nemám čo dodať, tvoje slova. Na zdravie. Nech je to hlavne zdravé a všetko ostatné príde. To je taký, ako by... Vieš, celé Slovensko žije na údero. Kamil. Nech žije Saška! Viem, ako on to korektný. Z takého kopca sme sa išli samko. Ja už pustil, plakal. Nego, hej, nalej mi do toho. Koľko sú máme dole? Toho! Palia Baňuška, Kamil, kuď do toho. 77. Tak keď som mal 19, 16, Na Dudo. Využíva, Aneška ma využíva. Ale tu čaje, ty. No. Že furt kameruje, nikto nie čekaj, no vidíš, jak na bude vytoli nohy pod stolom. Jak to bo tak kameruje, že Na tu. nohy pod stolom kameruje. Jak to bude kameruje? Čekaj, jak to bude kazetu, jak to bude nohy vidět, jak a potom... Zupłatę to je, nie? Hej, ozwie się, Aneška ci dała nabíjačku. Nie dałaś mnie. No, tak nie powinno się nie jedno. Pán bol furt. På klædsoprøverne kæs. På klædsoprøverne kæs.
Oczywiście, veliki rok fungował. Ako da vole. Naravno, ako da vas pilnu. Daj će biti skjavo, to je breški. To je težo. Znači jedni breški, kada je breška, ali kje skjavo, to je breška, ne bi dele. Nema nade, Evo kad su vas sve To je čekla, to je moj sin. Košu, dajte ovu. Ti dalje loži, je loži. Oh, la pestaña. Tak na 25. Evo bare. Zadovimo. A ne to. A ne to. A ne to, ti kako bi si terbunela? Ne, bolje. Ako na halaća, ne bude tu porobu. To ti kuju šutačina. A kad je perče obuhanja, a ne to. Vidio, nekde je kajdi njom Slušaj, miluje kad je pije. Kljut, na kaj ja od što me može pomoći? Ponela to njela, kad ti kajem to uđuvi. Rekali se tja noha. Ne vole ti. Je, a ne je tu. Ne budu celo kanalici. Ja ne to gledam gdje kultura. Ha, ljudi nego nema tak. Smote vam. Kyoto! Kyoto! Zlatą wodę! Jaka krasna! Hej, najbliżej Ona idzie Starka to mi tak nie widzą, to by widno i bakierkę. Aj nohy jej kameruj! Teraz ci widno, wow. A i Dziudziu widno. Tego nie wiem. Konaš, stań tu. Już będzie wielkie nie Samotný tak bližšie, aby ju bolo vidno jej veľmi hlavu. Ale nie je dobre toto. Môj pozrie. Zle je vidno. Saško! Saško! Opelake, au. No! Deve ser difícil. Ma inđela kurula drogovarim ticu. Hej, ta pekla, na družo. Jak Mirko.
Kameruję. Však jest Mirka! Że Mirko, oni trzeba kamerują. Najlepsze jest. Saha? Tako, da sam udumala kam kad normalnie oprema kad tute. Joj, Bože, zadača! No. Deprla te čajku. No, da počkaj. Ten pika, Chodź kameruj Mirka. Nie wola dziurki. Hej, mamo, a ja chcę tam musisz iść, tam musisz. Kumaś Dudu. A co, laska? Lubu. Nie dawaj jej, nie dawaj. To możliwość. Gdzieś są. Krystyna, no i tak nie obiliście się mały. Duży, co robisz? A, Ani. Mamo! Mama, nie ma całe ciapko. No nie Bóg. No, teraz możesz. Halo, halo. Naprawdę. Za úlohu máte Kristiana. Aby Kristian trošku nie ukážem vám čo také. Ja poviem vám jeden vtip. Poviem vám jeden vtip, hej, čakajte. Už. Dobry, ale dobry, nie czekaj. Czekaj, pijany, zero. Pijany zero, máš tu pijany zero. Ale tu, keď budeš kedy dostali ty, keď budeš kedy. No, a radšej neber. Neber, bo budeš kedy ty. Ticho. Hej, tu čaká druhé babetko. Deci, idźcie na bok. Ani nevyhnoš ty. No, bo nie, może z nami. Jak to do szkoły podjesz? No. Ale nie musiał uczyć, że co macie robić? Nie, to Teraz začala chodiť. Lietať. Ona povedala svetlo. No, dobre. Teraz, to, ber všetkých, daj do kamery. No. Daj mi No, ile się postawić wszystkie kuceny? stále, a ja ju nemám. No, wszystkie kuceny się postawcie. A ty Ti spadne. Oddelaj na kameru. Krystian, ukáž im kapku, ukáž im. Jo, ale chodźcie, chodźcie. Wiecie kto? Daj tu. Ešte raz som to pretože Gustanka dala od. Tanko! Tanko, duszku na znacach. Ona peno niečo vykopeš. Daj tu! Nie,
Nikt musi być jeden was, tylko się to. No to.